Fantastický výkon Slovákov v treťom kole na šachovej olympiáde v Budapešti v roku 2024 sme remizovali s favorizovaným družstvom Turecka 2-2. Nastúpili proti nám 4 veľmajstri, no a všetky 4 partie skončili rezultatívne. Poďme sa pozrieť na všetky 4, ako dopadli a čo sa v nich udialo. Na prvej šachovnici hral čiernymi za Slovensko Viktor Gažich proti Mustafovi Yılmazovi. No a prebehneme rýchlo iba otvorenie a dostaneme sa do asi takého zaujímavého momentu. Tu sa teda vymenili pešiaci. Zahral A5 veľmi pekne, ako keby vyblokoval vlastne nejaký postup týchto pešiakov. No, ale tu vlastne prichádza ten kľúčový moment. On zahral teraz strelec na C6 a je napadnutý vlastne ten pešiak na A4. A v podstate toho pešiaka ten biely má možnosť ísť iba cez veža A1, čo sa mu asi nechcelo, pretože ten biely teda zahral veža na D3 a snaží sa vlastne nejak zdvojiť veže buď na tomto stĺpci alebo na tomto stĺpci a spraviť nejaký prielom. Viktor nebojacne pešiaka zobral, má teraz ako keby pešiaka, teda nie ako keby, má pešiaka viacej, ale dostáva sa pod tlak. Prišlo strelec na A3, ten strelec je krytý vežou a je napadnutá dáma. Dáma nemá veľa polí, kam ustúpi, takže išiel dámo na E8 a veža na E3. Teda vidíme, že biely zamýšľa nejaký prielom cez centrum D5. Tuto samozrejme nejde brať, lebo vlastne by bola napadnutá dáma. Išlo jazdec na G4, napadnutá veža na C3, teda presúva tú vežu na ten druhý stĺpec, aby sa aj potom to mohlo tlačiť. Jazdec na F6, veža na E3 a jazdec na G4. Tu v podstate Viktor ako keby tak nenápadne ponúkol opakovanie ťahov a teda emizu, ale biely to nezobral, alebo teda stalo sa takto, ešte veža na C3, jazdec na F6 a prišlo H3, teda biely nechcel emizu a zobral radšej tomu čiernemu vlastne to poličko na G4. No a teraz partia pokračuje, jazdec na F8, Viktor síce má pešiaka viacej, ale tá jeho pozícia je pomerne stiesnená, tak snaží sa nejakým spôsobom preskúpiť figúry. Zase ide vežou na E3, aby vlastne mohol spraviť ten prielom cez D5. A prišlo B5, snaží sa teda čierny rozmieniať nejak pešiakov a možno tu si aj spraviť nejakého voľného pešiaka do koncovky. Bielý neváha, hneď ide do toho ako keby prielomu cez D5. Bxc4, zobral. Jazdec krát E6, teraz stále tento jazdec je vlastne teraz vo väzbe, takže nemôže nikde uhnúť. No a prišla veľká chyba Yılmaza Mustafao, je to v podstate taká dvojťažka alebo dvojťažkové puzzle, môžete si to vyskúšať, porozmýšľať, že čo sa stalo. A zrejme to bolo iba taký skrát v nejakom prepočte, lebo nie je to nejaká náročná kombinácia, určite nie pre veľmajstra, pretože teraz v podstate Viktor jednoducho toho strelca vyhodil, veža ho zobrala a prichádza teda veža na D1 a biely nedokáže zabrániť strate dámy. Proste veľmi nepríjemná situácia, no a v tejto chvíli už v podstate je to iba technická záležitosť. Môžeme si to pozrieť, čo sa ešte udialo, teda zobral tú vežu, zobral dámu. No a samozrejme ten biely ešte sa snaží nejakým spôsobom tu vytvárať ozby, ešte čierny si musí samozrejme dávať pozor a hrať veľmi presne, aby sa tu nejakým spôsobom rozmotal, ale na toto si už Viktor dal pozor, prišlo dáma na B5, šach, zahral jazdec na E8, takto zaujímavo vlastne si vykryl toho jazdca, prišlo jazdec na E5, F6, jednak napadá toho jazdca, ale robí si tu aj prípadne nejakú takú únikovú cestičku, aby nedostal mat, prišlo jazdec C6, LC H5, veža na B8, napadol tú dámu, dáma A4, ale už v tejto chvíli vidíme, že tomu čiernemu sa podarilo ako keby skonsolidovať tie svoje figurky okolo čierneho kráľa. V tejto chvíli už mu nehrozia nejaké maty a vlastne vie sa tu pomerne ľahko ako keby obrániť. No a naopak tá dáma vlastne tu môže hroziť nejakými šachmi alebo prípadne vyhodením, keby si nedal pozor. Prišiel jazdec E7, ešte šach, král na H8, G4, strelec F7, jazdec F5, dáma D1, šach a dostáva sa vlastne k slovu práve tá dáma na D2, teraz napadol tú vežu, veža na F3 a po jazdec na G5 je napadnutá veža a už v tejto chvíli sa ten biely vzdal, lebo v podstate mu dochádzajú nejaké
nejaké možnosti obrany a hlavne teda hrozí dáma na F4 šach a s ďalším vlastne zobratím aj tej veže, takže tých hrozieb je tu strašne veľa a tá veža vlastne z F3 nedokáže tú vežu dobre obraniť, lebo práve poličko B3 je bránené strelcom, takže veľmi pekná výhra Viktora, v podstate jediné je také zaváhanie toho bieleho v partii, taktika, vždycky to opakujem na tréningu, ak niečo trénovať, trénujte taktiku, stratégia, k tej sa dostanete, ale taktika rozhoduje partie a vidíte aj v týchto veľmajstrovských. Gratulujeme k Viktorovi a poďme sa pozrieť na partiu číslo 2. Na šachovnici číslo 2 hral bielými figurami náš reprezentant Filip Haring, ktorý je intermajster z Elon 2503 a z toho tureckého tímu mal najsilnejšieho supera, ktorý teda veľmajster, ale s Elom cez 2600-2602, teda presne o 99 Elo bodov viacej. No a Filip túto partiu si asi úplne nedá do svojho denníčku. Bola to v podstate taká miniatúrka 25 ťahová. Poďme si pozrieť, že čo sa vlastne tam stalo. Ja zase prebehnem otvorenie, ktoré je také akože štandardné. Ale dostávame sa, tuto stále ešte tá pozícia nejak ako keby vyrovnaná, ale dostávame sa vlastne do situácie, kde teda vidíme, že ten čierny hra je na tom dámskom krídle a snaží sa tu proste vytvoriť nejaký tlak. Hlavne teda tento strelec na B3 je figura, ktorá bude takým akože cieľom útoku aj toho čierneho, bude sa ho chce zbaviť a vlastne oveľa viac priestoru získať. No a ďalšia figura, ktorá je teda pod palbou, je samozrejme aj pešiak na E5. Takže ono je tá pozícia síce v rovnováhe, ale bieli si musí dávať ako keby väčší pozor, že čo sa vlastne ako keby stane, lebo predsa len ešte ten biely nemá vyvinutého strelca na C1, tým pádom nemôže spojiť veže a toto všetko už má čierny vlastne spravené. No a tu Filip trošku ako keby možno spanikáril, samozrejme, že ho tu štval ten jazdec, takže zahral A3, napadol ho a ten turecký veľmajster teda veľmi rýchlo využil situáciu, identifikoval tú chybu a vlastne správne zareagoval, zobral jazdca na E4. No a partia mala už nasledovný priebeh, zobral pešiaka, teda jazdca na B4, strelec krát F3, dáma krát F3, v zásade vynútené ťahy a strelec krát B4. V tejto chvíli vlastne má čierny o pešiaka viacej, biely za to nemá v podstate žiadnu kompenzáciu, no ale ešte samozrejme tá partia pokračuje, lebo prišlo veža na E4, veža na C8, strelec na G5, snaží sa teda nájsť tomu strelcovi nejaké miesto. Nemá moc kam inak ísť, je to taká dosť blbá situácia pre toho strelca, lebo na D2 nedá sa dať, tam je ten strelec na E3, v podstate tu by blokoval svoju vežu a dámu, nejaké ich možné prepojenie. A na F4 tiež v podstate veľmi asi nechce, takže aspoň odtiaľ to drží pole nejaké D8 pre vežu. Prišlo jazdec krát E5, teda ten čierny získava ďalšieho pešiaka, vlastne napadol dámu, prišiel dáma E2, jazdec na D7, jednoducho hlúpol pešiaka a ustúpil naspäť, teraz má o dvoch viacej, no a v podstate je to už iba teraz taká ako keby technická vec, veža na G4, prišlo dáma na E5, samozrejme ten čierny teraz s veľkou radosťou vymení dámy, čo teda Filip nechcel hneď ako keby dopustiť, ale tá pozícia je v podstate veľmi jednoduchá, ako keby prehratá, ten návod je v zásade jednoduchý, tak aj na tréningoch sa to učíme, že vlastne keď máte výhodu čo je len pešiaka, tak kľudne všetko pomeniť a keď sa dostanete do koncovky, tak máte pešiaka navyše a partiu ľahko vyhráte a v tejto chvíli má vlastne čierny dokonca jedného pešiaka navyše na dámskom krídle a jedného pešiaka navyše má na kráľovskom krídle, takže prechod do koncovky je úplne presne to, čo ten čierny chce a vidíte, že ide proste úplne jednoducho na výmenu figur. Prišlo veža na G5, dáma F6, veža D1, prišlo H6, no a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, pretože môžeme si ešte ukázať takú kooperatívnu variantu, že vlastne prečo, ak by s to vežou povedzme ustúpil na G3, že si pokrie toho strelca, tak ide výmena, jazdec na C5, je tu napadnutý ten strelec, môžeme zobrať teda aj míp nejakého pešiaka na B5, dáma krát B2, proste všetko nejaké vynútené ťahy, H3, aby sme náhodou nedostali mat na poslednej rade, jazdec krát B3, dáma krát B3, vezme,
a dostane sa povedzme do nejakej takejto väžovej alebo štvorväžovej koncovky, ale presne je to tu, že čierny má jedného pešiaka voľného na tom dámskom krídle a plus má ešte jedného navyše na tom kráľovskom krídle, takže táto koncovka je naozaj že technicky prehratá, hlavne teda keď sa bavíme o tom veľmajstrovskom leveli. Škoda, Filip v tejto partii teda moc neprekvapil Edisa Gurela, ale veríme, že v ďalších zápasoch mu to vyjde. No a my sa poďme pozrieť na partiu číslo 3. Na tretej šachovnici s čiernymi figurami za Slovensko hral náš medzinárodný majster Juraj Druska a ako v minulých kolách som chválil jeho také taktické naladenie, tak opäť aj v tejto partii sme mohli vidieť veľa taktických zápletok a Juraj sa napriek tomu, že mal o 150 elo silnejšieho supera pokúsil o nejaké prekvapenie v otvorení alebo v zahájení, bohužiaľ nevyšlo a turecký veľmajster teda veľmi rýchlo prevzal štafetu a naopak ten taktický útok si pre zmenu vyskúšal Juraj na vlastnej koži, aké je to dostať. Tak poďme sa pozrieť na otvorenie. Toto je ešte také celé štandardné a tu v podstate zahral Juraj hneď F5, čo v podstate v týchto štruktúrach to sem patrí. No, ale prišlo zobral, jazdec na D6, strelec na C2, dáma na H4 šach. Dobre, teraz prišlo G3, dáma na H3, takže vidíme, že Juraj ako keby sme v 10. ťahu a trošku vycejil rošky vlastne na toho bieleho kráľa, akože nemôže rošovať, ale na druhú stranu on tu má na tom dámskom krídle vlastne úplne skladisko a zase tá dáma sama o sebe neublíži veľmi tomu kráľovi. Prišlo jazdec na F4, teraz Juraj sa opäť vlísol, pretože obetoval hneď kvalitu, pozrite sa na to, veže krát F4, strelec krát F4, dobre. No a pokračovanie. Jazdec krát C4, teda zobral pešiaka za to. Ten jazdec ešte mierí aj na B2 s prípadným napadnutím dámy. Dáma na E2. Tu inak treba pochváliť vlastne tureckého veľmajstra, že v pomerne komplikovanej, nepríjemnej pozícii, hlavne teda človek začne mať trošku strach od toho svojho kráľa, naozaj tí veľmajstri cítia takú, ide z nich taký ten pokoj a istota, že vedia to spočítať a sú si istí, že toto jednoducho nejakým spôsobom udržia. Jazdec krát B2 a hneď vidíme taktické zápletky. Strelec krát H7, dáma krát H7, dáma krát B2, takže zbavil sa toho otravného jazdca plus zobral ešte pešiaka na H7. No a za chvíľočku už aj ten čierny kráľ tu vlastne zostane taký osamotený, nemá pred sebou žiadne figurky a vrátim sa k tomu smutnému vlastne dámskému krídlu toho čierneho, ktoré by ten čierny teda potreboval čo najrýchlejšie rozohrať, napríklad aj takým ťahom ako C5. On teda išiel jazdec na C6, hneď napáda pešiaka, rošáda. D6, jazdec na E4, no a v podstate ten biely hneď nasadzuje všetko do útoku na toho bieleho kráľa a pozrite sa ako veľmi pekne vlastne hneď sa tie figury zapájajú do útoku, veža tu je, pôjde to naozaj veľmi rýchlo, strelec na A5, strelec na E3, strelec B6, veža na D1, jazdec na E7, stále v podstate to dámske krídlo tu nehrá a toto veľmi veľmi chýba Jurajovi, hej, že keby tá veža stala povedzme niekde, ja neviem, na F8, strelec bol na D7 alebo nejaká taká konštalácia a ide do ňoho H4, strelec D7, chýbajú mu tie ťahy, jazdec na G5 a hneď je to s tempom napadnutie dámy, dáma na G6, G4 a už sú tu vlastne nejaké nepríjemnosti, jazdec na D5, ústupí pekne strelcom na C1, teda najprv si tú väžu aktivizuje, pokryl pešiaka a teraz môže zacúvať tým strelcom dozadu, aby kryl jazdca, dáma na F6, no a v ťažkých pozíciách jednoducho nastávajú komplikácie, pretože prišlo dáma na C2 s takou jednoduchou nejakou hrozbou, povedzme šachu, G6, no a to je taká trošku ako keby voda na mlyn už tomu bielemu. Bielý tu teda hľadal nejaký taký plán, on tu išiel vežou na F2, hlavne teda potrebuje nejak vyriešiť toho pešiaka na D4, na ktorého mierí strelec a ešte by tu bol nejaký šach, takže on sa potrebuje zbaviť tej väzby a asi najšikovnejšie bolo možno zahrať kľudne nejaké kráľ na G2, vlastne odísť z tej väzby a veža teoreticky môže aj pohasť, slopci hneď sa zapojiť do útoku. No ale nič to nemení na veci, že prišlo veža na F8, H5, kráľ na G7, jazdec na E4, napadol tú dámu, dáma na F7 a ten čierny je úplne stlačený. Tento strelec na
B6 je iba takou spomienkou na kedysi zašli útok a LS na D7 v podstate nemôže nič robiť, takže jediná nejaká aktívna figura je asi jazdec na D5, ktorý ale v podstate nemá ani kam poriadne skočiť okrem nejakého pola B4, ale to nedáva asi veľký zmysel. Išlo jazdec na G5, napadol dámu, dáma na F6, král G2, LS na E8, snaží sa keď nejak toho pešiaka, veža E2, takže tuto vidíme už priame konkrétne hrozby, strelec na F7, veža H1, napokon sa tam nedostala tá veža z F2, ale z toho D1, predsa len na tento stĺpec, pretože ten sa bude za chvíľočku otvárať, strelec na G8, HX G6, no a už sami asi vidíte a tušíte, že postavenie toho čierneho kráľa je naozaj iba otázka času, kedy tá pozícia sa doslova zúti ako domček z krát. Išlo ešte jazdec na F4, strelec na F4, dáma krát F4 a teraz veľmi pekný taktický motív, ktorý našiel ten biely veľmajster, veža na H7 s dvomi výkričníkmi šach. No a tu v zásade nezostáva veľa tomu čiernemu, už je to iba tak, akože ešte zahrali, ak sa hovoríže pre divákov. Ak by to vyhodil, tak ide jednoducho šach a to je vidlička na kráľa a na dámu, takže to si nemohol dovoliť. Tak ju ešte zahral kráľ na F6, jazdec na E4 šach, kráľ G6, ale toto sú vlastne úplne odťažné šachy, jazdec na G3 veža na F5 a po GX krát F5 sa jednoducho ten čierny vzdal, pretože aj keby zobral ako keby vežu naspäť, tak ide ešte takýto šach, vlastne to je ako keby odťažný šach, no a môže zahrať napríklad král na H6, ide E7 a nemá ako vlastne zabrániť premene toho pešiaka na dámu, môže jedine nejaké SF7, postavím si dámu, dojdeme ešte vlastne o strelca a ten biely má nielen vežu navyše, ale vlastne ešte aj útok na toho samotného kráľa, takže tá partia je úplne hotová a nemalo zmysel v nej ako keby nejak pokračovať. Škoda, UA teda akože pekne sa pokúsil na začiatku tam vyskočiť do toho supera a o niečo sa pokúsiť, ale teda biely veľmajster to veľmi dobre zhodnotil, vykryl, zachoval si chladnú hlavu a naopak ten úder vrátil ešte ako keby tvrdšou silou a vidíme na tej UA šachovnici, že tam naozaj bude asi veľa taktických zápletok, tak tešíme sa do ďalších kôl, ale my sa teraz poďme pozrieť na šachovnicu číslo 4. No a hrdinom dnešného večera 3. kola je jednoznačne Lukáš Sebastian Kostolanský, ktorému sa podarilo poraziť veľmi silného tureckého veľmajstra. Rozdiel ratingu bolo cez 150 elo bodov. No a poďme sa pozrieť vlastne na partiu, ktorá sa udiala na ich šachovnici. Lukáš teda išiel do tejto partie tak, aby aspoň z toho začiatku mám pocit, že vlastne držal tú pozíciu, do ničoho nejak sa ako keby extrémne nepúšťal. Všetko stojí tak, jak má a myslím si, že keby mu možno aj ponúkol ten super emizu, tak by ju prijal. Ale teda hralo sa ďalej a Lukáš otravoval. No a prišli vlastne také dve mini, nazvem to, že oslabenia z pohľadu čierneho. A teraz prichádzame k prvej. Tu je taká akože nejaká nevinná väzba. A ten čierny zahral C6. Čo je také, že ťahy pešiakmi, keď vyslovene nie sú nevyhnutné, tak by sme si možno mali šetriť. A on si tu teda zatvára aj toho strelca na B7. On jednoducho ustúpil naspäť. No a ten čierny teda sa snažil nejakým spôsobom vytvoriť hru. Možno rozmýšľal nad plánom nejakým, ja neviem, F5 alebo jazdec G5. Takže zahral jazdec na H7. Ale vlastne opúšťa to centrum šachovnice a dovoluje teraz vlastne veľmi rýchlo s nejakými tempami sa dostať bielemu k získaniu vlastne výhody. Prišlo jazdec na C4, teraz vlastne jazdec sa dostáva veľmi rýchlo ako keby do centra, útočí jednak na E5, jednak na B6, jednak niekedy môže skočiť aj na D6. No a v ťažkých pozíciách prichádza zaváhanie a strelec na C8. Prečo je to chyba? Pretože Lukáš veľmi dobre ako keby vystihol ten moment, že vlastne ten strelec, ktorý je tu v tejto chvíli najsilnejšia figura, nemá sa kam pohnúť a ide ho vymeniť. Prišlo B4, AX B4, CX B4, strelec krát B4, SB 4, dáma B4 a jazdec na D6. No a síce má v tejto chvíli ako keby čierny opešiaka viacej, teda on aj má opešiaka viacej, ale práve toto také klopko tých figúr, ktoré vlastne sa tu nevie dobre hýbať a naskočený jazdec na D6 zrazu vytvárajú hrozby, ktoré sú pre toho
čierneho vlastne za chvíľočku ako keby neriešiteľné. Vysí navyše aj pešiak na C6, je aj slabé pole F5, kde ten jazdec bude mieriť. Takže samé komplikácie. Napadol väžu uhol, teraz si spravil zopár ako keby ešte taký nejaký ťah, aby získal tých 30 sekúnd a dočasovej kontroly. Zobral pešiaka na C6, takže teraz je vlastne stav materiálu vyrovnaný, lenže ten biely má veľkú výhodu, a to v tom, že vlastne tie čierne figúry síce sú na kope, ale sú úplne ako keby také diskonektnuté, použijem takéto slovo. A čo je teda ešte ďalší prúse, je vlastne pešiak na B6, ktorý za chvíľočku padne a potom sa dostane k slovu tento voľný krajný pešiak. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo. Prišlo jazdec na B6, biely ide meniť dámy, aj sa vymenili, veža na E8 a prišlo veža na D6, teda ide potom pešiakovi. Jazdec na F6, jazdec B6, SB7, uhol, výmena. No a dostávame sa inak k takej schéme, ktorú sme tu už mali aj v predchádzajúcich kolách, a to je ten krajný pešiak. Lukáš má teda teraz pešiaka navyše práve toho krajného. A tu je nenápadný strelec na F1, ktorý vlastne podporuje postup toho pešiaka. Veľmi, veľmi nepríjemná figura. Prišlo F6, strelec na B5, napadnutá veža, veža C8, jazdec na D4, takže také ako keby trošku aj taktiky si sem dáme, že visí veža, nemôže to teda vyhodiť. Veľmi pekne presúva vlastne všetky sily práve na to dámske krídlo, jazdec na E6, napadol tú vežu, veža ide naspäť na E7, no a zdvojuje tak ako keby veže cez pešiaka, ale teda zároveň sa snaží vlastne keď toho pešiaka na D5, aby si to vežo potom mohol niekde povedzme po tejto rade odísť, alebo napríklad si dať nejaký šach. Sa8 a ide dopredu A5. Toto je dôležité si možno povedať, že vlastne pešiak čím ďalej sa posúva bližšie k polu premeny, tak tým jeho taká relatívna hodnota vlastne stúpa. On, jeho absolútna hodnota je 1 bod, ale samozrejme čím je bližšie k tomu polu premeny, tým jeho hodnota je vyššia. A6, teraz ten strelec ho tu výborne kryje aj s vežou a tým pádom to klbko figur z toho centra sa vlastne premiestnilo, ja to tam takto sem, do úplného rohu dámskeho krídla a snažia sa to ako keby zubami nechtami držať vlastne postup nejakého toho pešiaka, ale tá koordinácia figur na tak malom priestore a navyše v rohu šachovnice je extrémne náročná. Na druhej strane vlastne k tomu bielemu, ten biely si tu vyslovene ako keby lieta po tej šachovnici tými figurami. Takže prišlo jazdec D8 šach, král F8 F4, snaží sa ešte otvoriť prípadne nejaké ďalšie ako keby linky, E4, G4, E3, veža na E1, jazdec D7, jazdec B7, jazdec na C5 a ideme do nejakých výmen, zobral, teraz vlastne napríklad aj ten strelec, veža, oni sa vlastne nikde nemôžu pohnúť, jazdec na A6, už v tejto chvíli vlastne ten čierny si povedal, že no tak aspoň zlikvidujem toho pešiaka, keď už vlastne tie moje figury sa nemajú kde hýbať, no ale to vedie iba k tomu, že vlastne stráti nejakú figuru konkrétne toho jazdca na A6, zobral, teda akože výmena, veža na B4 ešte napadol, teda pešiaka, išlo veža na F1 a v tejto chvíli sa vlastne ten čierny vzdal, lebo biely má o strelca viacej, teda o figuru viacej, môžem povedať, že za pešiaka, ale je to úplne ako keby mŕtve, lebo on sa aj kľudne stiahne na E2, tu počká, kráľa dostane na F3, spraví si tu takéto kompaktné klbko, toho pešiaka na E3 sa zbaví a vlastne má biely o figuru viacej a táto koncovka je elementárne vyhratá. Gratulujeme Lukášovi k veľmi cennému víťazstvu, nielen akože na jeho šachovnici, pretože vyhral s veľmi silným veľmajstrom, ale vybojoval vlastne pre Slovensko aj veľmi cennú remízu práve s Tureckou federáciou, kde vlastne priemerný rating tých Turkov je pomaly 2800, takže veľmi 2800, 2580, takže veľmi silný tím, veľmi silné družstvo a dokázali sme ho udržať napriek tomu, že sme boli papierovým aj outsiderom. Teším sa na vás pri ďalších videách, napíšte mi, aký je váš tip do ďalšieho kola, či sa nám podarí stále si držať túto neporaziteľnú líniu, lebo stále sme ešte neprehrali ani jedno kolo. No a dovidenia pri štvrtom kole. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.